Ahojte všetci motoristi, je tu ďalší diel Todos Racing podcastu. Dnes sa budem rozprávať, môžem povedať, že s mojím kolegom, športovým novinárom, ktorý sa ale venuje primárne motorizmu. A prečítam si tú druhú časť. A predsedom e-športového výboru Slovenskej asociácie motoristického športu, Jánom Žgravčákom. Ahoj. Ahoj. No, idem od tej druhej časti, pretože motorizmus už poznáme nielen ten klasický, že si človek sadne do auta a ide, ale aj konzoly a veci, ktoré primárne mladá generácia si využíva, simracingy a podobne. Trošku ma do toho daj aj ľudí, ktorí nás sledujú možno prvýkrát, akým spôsobom toto celé vlastne funguje. Je to jednoduché, je to istým spôsobom virtuálny alebo digitálny motoršport, alebo simracing, má to rôzne názvy, ale stále hovoríme o tom istom. Delí sa to na také dve základné skupiny a to je teda tie konzoly, to čo spomínaš ty, a počítače. Je tam rozdiel, pretože my to tak medzi sebou rozdeľujeme, že konzoly sú vlastne hra, ktorá napodobňuje nejaké preteky, ale počítače sú simulátory, ktoré už naozaj simulujú o mnoho viac a ďalších a komplexnejších vecí. Možno sa budeš čudovať, keď hovoríš, že primárne pre mladých ľudí, tak u nás v majstrovstvách Slovenska v digitálnom motoršporte je priemerný vek, zisťoval som si to, nejakých 33-34 rokov. Fakt? Takže to naozaj nie je o veku. Úplne, že to tínedžeri začínajú. Áno, tínedžeri začínajú, ale nie je to o veku, je to o vášni. Okay. Ak niekto má vášeň pre motoristický šport a chce si splniť nejakým spôsobom svoj sen a chce zažiť tú atmosféru toho automobilového pretekania a samozrejme možno nemá ten budget, nemá rozpočet na to, aby si hneď kúpil auto a išiel jazdiť na okruhy alebo na kopce alebo niečo podobné, tak zrejme siahne po volante, ktorý si kúpi k počítaču. Nainštaluje si jednoducho software, nejaký simulátor a začne jazdiť. A keď začne jazdiť, respektíve začne možno na klávesnici a potom zistí, že skúsim si ten volant, tak za pár eur kúpi volant, možno za pár stoviek a potom zistí, že mu to celkom ide a jazdí a krúži a zlepšuje svoje časy a potom sa chce porovnať s niekým iným a zistí, že dá sa jazdiť online a stretnúť sa so živými ľuďmi vlastne na jednom serveri, na jednom okruhu a už to má vlastne všetky parametre toho reálneho motoršportu. Počítač, konzola, je to veľký rozdiel? Je to veľký rozdiel, pretože aj keď ako sa to vezme, sú tituly simulátorové, ktoré sú aj na konzolu, aj na počítač, napríklad Formula 1, tá sa venuje aj tomu. V podstate konzola je o tom, že si za to sadneš a nemusíš nastavovať takmer nič. Počítač, tam už musíš byť trošku znalý tej veci, ale ide o to, že viac ľudí na svete jazdí konzoly. To bez debaty áno, to je jednoducho fakt, pretože sú veľmi ľahko nastaviteľné, ale my ideme vlastne na Slovensku ideme tým počítačovým smerom, že viac jazdcov jazdí tými domácimi počítačmi, pretože ich využívajú na rôzne iné veci a jednoducho takto to je u nás nastavené, ale aj to sú po svete vlastne 100 000 milióny ľudí, ktorí to takto jazdia. Dobre, a teraz opäť idem k tomu, že ak som povedal na úvod, a človek si predstaví, že takto si sadneš či už za konzolu, za počítač, že je to také bavenie sa, hrajkanie sa. Ale to nie je len o tom, pretože títo ľudia reálne neskôr sa môžu dostať k tomu, že si sadnú do toho reálneho auta a jazdia veľké preteky a asi aj niečo vyhrávajú. Áno, to je vec, ktorá sa vlastne tiež takto berie akože trošku z rýchlika, že keď človek do toho veľmi nevidí, ale nie je to žiadna novinka, že vlastne v tomto GR Yaris Cupe sme videli jazdcov spoza počítačov, ktorí sa ukázali na trati a zdvihli poháre nad hlavu, čiže nie sú najpomalší a majú nejaké návyky a majú schopnosť ovládať to auto, naučenú práve z počítača. Tak to je vec, ktorá už tu funguje niekoľko rokov. Ja si pamätám, že keď som bol, myslím, že na druhej 24-hodinovke v Dubaji ako novinár, a to bolo v roku 2009, ak ma pamäť neklame, tak tam štartoval jeden Nissan továrenský, s továrenskou podporou. V tom aute išiel Johnny Herbert, bývalý pretekár Formuly 1, čiže veľká hviezda, a spolu s ním dvaja simracery. A jeden sa volal Lucas Ordóñez. A Lucas Ordóñez o pár rokov neskôr už jazdil 24-hodinovku Le Mans v LMP2 a vyhrali ju. Okay. Čiže oni naozaj dostali, volalo sa to PlayStation Academy, a oni z tej konzoly dostali vlastne ľudí na reálne okruhy. A potom Jan Mardenborough, o ktorom bol veľký film Gran Turismo pred 2 rokmi v kinách, tak to je tiež vlastne produkt
simulátorového jazdenia. No a nemusíme chodiť naozaj ďaleko a do sveta, ale jednoducho aj na Slovensku už to máme, či to bol Peťo Nemsila, ktorý vyhral MX5 Cup, takisto chalan, ktorý začínal na počítačoch. Ja som tiež vyhral veľkú cenu Slovenska. David Nemček, ktorý takisto začal jazdiť takýmto spôsobom a dnes je držiteľom nejakého rekordu na Nordschleife, Nürburgringu, je držiteľom zlatej medaile v autoslalome na FIA Motorsport Games. Chalan, ktorý naozaj akože dokáže a teraz tiež skončil tretí na Pezinskej Babe, takže tie svety sa prelínajú a rozdiel medzi reálnym motoršportom a simulátorovým motoršportom alebo digitálnym motoršportom, simracingom je naozaj len v tom, že za počítačom sa nemôžeš prizabiť. No. Že to nie je až také nebezpečné. OK, a keď hovorím, že si teda predseda e-športového výboru sám, ako vlastne dlho funguje toto na Slovensku a kedy začal najväčší rozmach? Najväčší rozmach na Slovensku začal práve cez covidové obdobie. Vtedy sa museli zrušiť všetky športové podujatia, a teda nie len v motoristickom športe. A vtedy vlastne sa to zrodilo, že my sme už jazdievali, hádam nejak 10 rokov a organizovali sme si nejaké preteky a tak sme postupne vlastne začínali, že už sme vybrali aj nejaké štartovné a dali sme už aj nejaké poháre, nejaké ceny tým chalánom a tak ďalej. A vtedy vlastne prišla tá myšlienka, že keďže sa nemôžu organizovať v roku 2020 preteky a majstrovstvá Slovenska v reálnych pretekoch, tak prezident Samšu, Dušan Koblíšek, mi zavolal a hovorí, nemôžete nám niečo zorganizovať? A ja hovorím, čo myslíš, nejaké preteky len tak, že pre jazdcov, aby si akože zablbli, keď sú doma a sa nudia. A on že, no tak urobme aj šampionát. Hovorím, akože celý šampionát? Nie je problém. Tak my sme to naplánovali za pár týždňov, odpálili sme to a boli sme vlastne spolu s Nemeckom. Nemecko bolo, myslím, že pár dní pred nami, prvé dve krajiny, ktoré v Európe zorganizovali oficiálny pod hlavičkou teda tej líderskej organizácie, ktorá má motoršport na Slovensku, šampionát a udelili sme tituly majstrov Slovenska. A dnes už máme za sebou 6 ročníkov. Prvý rok sme mali cez 80 licencovaných jazdcov a ten priemer je okolo 60 licencovaných jazdcov každý rok, takže 6 rokov udeľujeme tituly majstrov Slovenska v simracingu, v digitálnom motoršporte. Pekne. Tá úroveň, ako prichádzajú ľudia takí, že predpokladáme tá eufória nás, že chce si to vyskúšať, ale koľky reálne sa pri tom udržia a povedia si, OK, fakt idem, postupujem ďalej a koľky to berú možno iba také hranie sa? Nemôžeš to brať ako hranie sa. Keďže ideš naozaj proti živým ľuďom, ktorí tomu venujú čas, a ideš aj proti veľkým hviezdám, ktoré máme. Napríklad Bence Banky má 7 titulov majstra Slovenska za tých 6 rokov, lebo samozrejme vždy robíme minimálne 2 šampionáty v 2 rôznych kategóriách, niekedy boli aj 3 a tak ďalej, čiže on tých titulov každý rok získa teda minimálne 1 titul. Tak to bol chalan, ktorý mal aj zmluvu z Red Bull Racing Esports, ktorý má teraz, alebo mal nedávno ešte zmluvu s nemeckým tímom Der Esports. To znamená, to je platený simracer, ktorý sa živí tým, že jazdí a že jednoducho vyhráva preteky. A jazdiť proti takémuto pretekárovi, simracerovi, to je veľká zodpovednosť. Ty nemôžeš prísť s takou voľnou dušou, že idem sa zahrať a odpáliš tu takéhoto šampióna v strate, lebo sa to stane, lebo to sú súboje dvere na dvere a stať sa to naozaj môže, čiže musíš trénovať. A tak ako v každom športe, či si ideš zahrať golf, alebo ideš zahrať basketbal, alebo futbal, bez tréningu budeš slabý. A toto sú naozaj, musíš odkrúžiť stovky kôl, aby si to dostal, musíš to auto vedieť nastaviť, čiže vytrvalosť v tréningu, engineering, musíš vedieť to auto správne naklikať, to nastavenie toho vozidla, je to naozaj veľmi realistické a využívajú sa aj tie reálne softvery, ktoré sa aj v reálnom motoršporte ako Motek a podobne využívajú, tak aj tu to používame. Adrenalín, ktorý tam jednoznačne je, živí ľudia proti tebe na štarte a naozaj jediný rozdiel je, že keď havaruješ s tým autom, tak nemusíš platiť opravu. Toto ma napríklad havaruješ a aspoň to s tebou nejako trcne, mykne, alebo to iba proste... Tak podľa toho, čo máš, lebo sú rôzne setupy, ktoré doma môžeš mať. Môžeš naozaj sedieť teoreticky za kuchynským stolom na kuchynskej stoličke a mať tam pripnutý volant a malú obrazovku na notebooku. Aj takí jazdci sú, ale sú aj takí, ktorí do toho viac investujú a keď do toho investuješ, ja neviem, 15-20 tisíc eur, tak môžeš mať simulátor, ktorý má virtuálne okuliare a má ten motion, má tie teleskopické hydraulické prístroje na to, ktoré vlastne simulujú aj gaučka, preťaženia a tak ďalej. Takže sú rôzne spôsoby, ako sa k tomu postaviť, ale všetci sa stretneme na tej jednej trati a vlastne kto vyhrá, tak ten je víťaz. Keď porovnáš profily trati tejto vo virtuálnom svete a reálnom... Absolútne rovnaké. Áno? Robia sa laser scany, robia sa proste naozaj veci, ktoré sú veľmi dobré a aj my máme v našom týme Digital Motorsport.sk jedného moderára Romana Fusatého, ktorý dokáže urobiť úžasné veci a cez tie naše spolupráce, ako sa poznáme s ľuďmi, tak sme si vlastne vyžiadali projektovú dokumentáciu k Slovakia Ringu, čiže my máme urobený naozaj najvernejší model Slovakia Ringu,
tu na Slovensku slovenským moderom, ktorý je naozaj prepracovaný do posledného detailu, doslova ešte aj stromy a kríky sú na rovnakých miestach ako v reále. Wow. Čiže naozaj máš pocit, že si tam, keď to jazdíš. Toto všetko predpokladám si vyskúšal, absolvoval, už si mi teda aj povedal, že niečo si aj vyhral, tak tá tvoja kariéra dráha, ako to vznikalo, že si sa ty vlastne tiež, že si nielen športový novinár, ale aj jazdec. Ono to bolo také zaujímavé, že vlastne ja som tu vášeň pre motoristický šport vždy mal, lebo ja pochádzam z Revúcej, z stredného Slovenska a vlastne boli časy v tých 90. rokoch, keď do 100 kilometrov od Revúcej bolo 5 súťaží majstrovstiev Slovenska v rally. Ale jednoducho k motoršportu sme vždy mali blízko a jedna z najkrajších a najťažších rýchlostných skúšok je Peklo, Železník práve pri Revúcej. Čiže my sme sa tam vždy chodili pozerať a mali sme k tým autám blízko a vždy do pedoku a tak. A tak to nejako prišlo, že už som bol vlastne motoristický novinár, mal som za sebou 2 roky v Zákrute a robil som už v slovenskej televízii a bol som s kamerou na Brnianskom okruhu Masarykovom, ešte nestal Slovakia Ring. A práve sme boli v tíme u Mira Konopku a robili sme nejaký rozhovor, sme tam chvíľku sedeli pri stole, debatovali a prišli tam takí 2 chalani zo Slovenska a že Miro, môžeme vás poprosiť, že potrebujeme podpísať túto takéto CDčko. A on podal mu CDčko a to bola hra GTR 2. To bolo v roku, hádam, 2005 alebo 2006, možno 2007. A on že, naozaj, máme tam aj naše auto. Áno, je tam aj vaše auto ARC Bratislava Porsche, hej, v tej americkej Le Mans sérii, lebo vtedy jazdil aj také preteky. A on mu to podpísal, ja som sa na to tak pozeral, hovorím, a prečo ja vlastne nejazdím, keď ma to tak baví a chcel by som to skúsiť. No a hneď som proste skočil do obchodu, kúpil som si tú hru a odtedy to ide. Čiže asi od roku 2008 jednoducho v tom som, čiže to už je tiež akože slušných 17 rokov. A postupne sme vlastne z takéhoto jazdenia, asi v 2009 som prvýkrát skúsil multiplayer online, že nájdem nejakých ľudí a našiel som komunitu, ktorá proste na Slovensku jazdila a tak sme z toho jednoducho urobili šport a dnes som teda predseda toho športového výboru. To znamená, že aj oficiálna inštitúcia, ktorá má motoristický šport na Slovensku na starosti, uznala, že sme šport a berie nás na rovnakej úrovni ako akýkoľvek iný, ako akúkoľvek inú disciplínu. Či sú to okruhy, či sú to rally, či je to autocross, alebo sú to kopce, alebo motokári. Čokoľvek vlastne si pod tým vieme predstaviť, tak patríme jednoducho do rodiny motoristických športov a už aj dokazujeme, že vlastne naši jazdci sa dokážu presadiť aj v reálnej konkurencii. Tvoj najkrajší zážitok, na čo najradšej spomínaš? Je toho naozaj veľa, ale prvýkrát, keď sme boli na FIA Motorsport Games s našim digitálnym motoršportom, David Nemček vtedy vo Vallelunge 2019 reprezentoval Slovensko a tam sme jednoducho boli medzi tými krajinami, bolo ich tam cez 50 a už sme tam boli ako Slovensko so slovenskou vlajkou na takýchto veľkých hrách motoristických. O 2 roky opäť sme tam poslali ďalších jazdcov a teraz vo Valencii naposledy proste 8. miesto v konkurencii cez 50 krajín. To je naozaj skvelá vec. Erik Mučka tam bol. Ja som naozaj rád, keď sa toto deje a vždy na veľkej cene Slovenskej republiky v auguste na Slovakia Ringu sa stretneme a odovzdáme vlastne už poháre za tituly tým našim majstrom, keďže my jazdíme na šampionát od januára do júna, aby sme to jednoducho na tú veľkú cenu už mali celé urobené. Je to vždy taký dobrý pocit stretnúť sa, všetci sa tam naozaj nie, že sedíme za počítačmi doma a nevidíme sa celý rok. Tam sa na tom Slovakia Ringu stretneme a sme naozaj jedna komunita. Tam sa niektorí prvýkrát vidia naživo, lebo len sa poznajú z tej trate a zrazu naozaj je to živý človek, ktorý naozaj jazdí a vie a prežil s sebou tie súboje a toto sú naozaj tie najkrajšie pocity, že vlastne tvoríme takú nejakú komunitu a tí ľudia naozaj tomu dávajú všetko. Idú do toho naplno, trénujú, makajú, snažia sa, zlepšujú svoj setup, kúpia si lepší volant, lepšie pedále a jednoducho napredujú. A v tej konkurencii európskeho a aj svetového simracingu na tom Slovensku vôbec nie je zle. Teraz naozaj funguje už aj pod FIA, čiže Medzinárodnou automobilovou federáciou, komisia, ktorá nás združuje, s ktorou sa pravidelne online stretávame a vymieňame si skúsenosti. A my máme licencovaných pretekárov, licencovaných rozhodcov, robíme priame prenosy na YouTube aj do televízie a to jednoducho sme niekde úplne inde, sme ďalej ako väčšina sveta. A v tomto smere som naozaj rád a hrdý na to, čo sa nám podarilo. No, my sa bavíme teraz Todos Racing podcast. Ako vlastne ty a tvoje spojenie s Todos Racing vzniklo? No presne takto, že sa bavíme vlastne o našom športe na rôznych školeniach pod Samšom a tam som sa vlastne s Willom Lillom, ktorý je predsedom kopcovej komisie, stretol a hovorí, urobme niečo aj na kopce. A potom mi vlastne zavolal, že my robíme teraz taký s Todosom, robíme taký cup a budú tam proste Toyoty a nevedeli by ste nám niečo také spraviť, chceme proste vždy víťazovi dať možnosť si zajazdiť. Tak sme urobili teda náš Yaris Cup na našom Digital Motorsport SK a vlastne vypísali sme to, je to pre licencovaných jazdcov, čiže tí, ktorí štartujú v majstrovstvách Slovenska, si mohli toto vyskúšať a vždy víťaz dostal jednoducho jazdu na kopci. A pre nich je to obrovská vec, tí chalani sú nadšení, veď určite sa s nejedným z nich budeš rozprávať a dokazujú, že
vedia jazdiť a že sú tam na tých stupňoch víťazov. A toto ma naozaj veľmi teší, že takéto niečo dokážeme. A že ten talent, ktorý nesporne majú, lebo inak by neboli rýchli, aj v sim racingu musíš mať talent, tak sa dá pretaviť až do reálneho sveta. Ale to je pekné, čo som mi povedal ešte predtým, ako sme vlastne začali nahrávať, že prvé tie kopce boli na Slovakia ringu. Áno, to je presne taká tiež zaujímavá vec, že vlastne cez COVID, ktorý vlastne pomohol napredovať na Slovensku tomu sim racingu, tak vlastne vtedy sa zorganizovali prvé kopcové preteky na Slovakia ringu. Tam sa to dalo urobiť, čo bolo také divné, že kopec na Slovakia ringu, ale dá sa to, že jednoducho tá rýchlostná skúška sa nastaví, štart, cieľ a tak ďalej. A dodnes to trvá, že vždy sa každý rok v majstrovstvách Slovenska ten Slovakia ring ako kopec tam objaví. Čiže to je to vlastne moje prepojenie. Ja ako komentátor na Slovakia ringu a človek, ktorý tie okruhy vlastne celý život robí a navštevuje a chodí od Le Mans cez Sebring až po Japonsko a tade po celom svete som už cestoval s tou kamerou, tak ten Slovakia ring vlastne opäť všetko toto spojil dokopy. Že aj sim racing sa jazdí na Slovakia ringu vždy v každom šampionáte našom z tých 6 ročníkov. Máme aj Slovakia ring v každom šampionáte. Musí jednoducho byť, že je to naša domáca trať, tak tí jazdci sa tam musia jednoducho ukázať. Mimochodom, keď sú tieto rôzne profily trati, ako to možno aj keď sa bavíš s jazdcami, vnímajú, že presne, že idú na Slovakia ring a potom máš Babu a máš rôzne iné profily trati, lebo Baba je legenda, tam asi, to asi najradšej jazdia, to je, keď sa budem pýtať chalanov, som zvedavý, ale to porovnanie, keď to vnímaš. Vždy je to verné, pretože dnes ten simulátorový, ten software vlastne, a tie simulátory musia byť na špičkovej úrovni. Keď tí developeri toho softvéru neurobia dostatočne dobrú prácu, že napríklad neurobia laser scan, alebo naozaj, že vernú kópiu a mód, tak ako má byť, že sú tam nejaké chyby alebo niečo podobné, tak to veľmi rýchlo tí hráči a simraceri zavrhnú a už sa k tomu nikdy nevrátia. To znamená, že ak chcete vydať novú hru, nový simulátor, musíte odviesť 100% prácu a naozaj mať aj licencie z okruhov a mať naozaj dáta, s ktorými to dokážeš robiť. Dnes sa robia laser scany, čiže strom a krík, všetko je na tom mieste, kde to aj reálne má byť a aby ten zážitok naozaj tam bol. Simulujeme motoršport, hej. Snažíme sa ho napodobniť čo najvernejšie. To je taká skratka, že as real as it gets, to sa používa veľmi často aj v sim racingu. Čiže snažíme sa robiť naozaj všetko tak, ako to má byť, aby to naozaj prinieslo ten zážitok, ktorý to priniesť má. Čiže jazdci, keď prídu a trénujú a snažia sa, tak jednoducho už prídu na trať, ktorú veľmi dobre poznajú. A ešte sa k tomu vrátim. Štofi Rosina, ktorý jazdil a jazdieva dodnes preteky a je to vlastne jediný víťaz pretekov majstrovstiev sveta, ešte Maťo Homol aj ten druhý, ale v GT jednotkách bol Štofi Rosina víťazom pretekov, keď jazdil majstrovstvo sveta GT1 a išiel na okruh Zolder a nepoznal ho, v živote tam nebol. A pripravovali sme ho práve my v našom športovom klube. Odjazdil možno 300 kôl na simulátore, prišiel v piatok na okruh a vyhral tréning. A hneď písal, že takto dobre ešte pripravený nikdy nebol. Čiže aj on začal používať na prípravu, na to naučiť sa, ktorá zákruta kde ide, práve simulátor. Je to veľmi dôležité a vlastne celý ten rozmach sim racingu nastal vtedy, keď zakázali testovanie vo Formule 1. Bolo to strašne náročné, drahé a len veľké týmy si to mohli dovoliť a museli investovať do veľkých simulátorov a tam to celé vlastne naštartovalo. Ten vývoj jednoducho išiel raketovo dopredu a dnes sú tie simulátory naozaj veľmi verné. Opäť na chvíľočku otočím k tomu, že si teda aj novinár, keď komentuješ reálne preteky a keď komentuješ simulátory alebo teda virtuálne, kde sa vieš viac uvoľniť, kde možno ešte väčšia emócia v tebe pracuje, alebo je to tak porovnateľné? Je to veľmi porovnateľné, pretože motoršport je motoršport. Či ich to urobíš na nejakých maličkých autíčkach, alebo to urobíš na parádnych Toyotách GR, alebo to spravíš na Formule 1, je v podstate jedno. Ide len o tú rýchlosť, aká tam bude. Dobré preteky vieš zažiť naozaj v hocičom a odkomentovať takisto. Jedna veľká výhoda oproti reálnemu motoršportu je to, že keď komentuješ reálny motoršport, tak vlastne sedíš, sleduješ to v telke, keď máš šťastie, tak si na okruhu, ale tiež to sleduješ v telke, lebo z okruhu vidíš len nejaký úsek trate. Čiže komentuješ to vlastne priamo z telky, ale to, čo ti režia ponúkne, to tam vidíš. Ale tu, keď vysielame naše simracingové preteky, tak vlastne ten komentátor je aj streamer. A ty si vyberáš kameru. A na každé auto máš 30 kamier. Okay. A to je taká veľká možnosť, to je také zlato, čo máš v rukách, že môžeš ten prenos urobiť naozaj perfektný. Keď trošku tomu rozumieš a chceš sa do toho ponoriť a začneš to naozaj strihať správnym spôsobom, že ty si vyberieš tú kameru, ten počítač ti povie, tu je súboj, tu sa to sťahuje, tu ti navrhnem, toto skús. Je to naozaj prepracovaný ten broadcasting software, ktorý funguje v tomto a
mne sa to robí naozaj veľmi dobre. A som ako nadšený, keď každé preteky sú dobré. Ak to máš rád, tak to jednoducho budeš komentovať. No ja pevne verím, že sú nadšení aj tí, čo nás teraz pozerajú alebo počúvajú, keď možno niekto prvýkrát si zapol tento podcast. Čo by si im odkázal, keď sa chcú dostať reálne k tomu, aby si sadli do či už simulátoru, alebo možno aj do veľkého auta? Nejaký odkaz? Je to jednoduché, ak máte radi motoršport a chcete jazdiť, tak stačí naozaj ísť na nejaké stránky, ideálne na tej našej Digital Motorsport.sk, tam nájdete aj taký návod, ako začať, čo vlastne k tomu potrebujete. Vždy vieme aj poradiť. Hej. Vždy sa dá kúpiť, ja neviem, možno nejaký volant, nemusí byť nový, niekto vymení a predáva ten svoj starý, čiže aj taký bazár funguje a na začiatok je to naozaj dobre vyskúšať si to. Nikto na začiatku nebude rýchly. To naozaj ako v každom športe, že treba tomu venovať nejaký čas, ale jednoducho tie možnosti tu sú. Je možnosť byť majstrom Slovenska, je možnosť proste, neviem, vidieť sa v telke. Tí fanúšikovia, rodina sledujú každý pondelok večer tie preteky a držia palce a fandia, lebo je to šport. A ako vidíte, je veľká šanca dostať sa potom aj do reálneho motoršportu, pretože práve tento náš produkt Todos Racingu je toho dôkazom, že jednoducho zo simracingu, spoza počítača, z domu sa viete dostať na Pezinskú Babu, na Huty, na Jankov vršok, do Oždian alebo na Slovakia Ring a jednoducho byť naozaj veľkým pretekárom. No aj teraz, jak to počúvam, tak ide z teba veľké nadšenie a eufória, čo samozrejme je dobré. Tak tebe dám na záver takú otázku. Aký máš ty ešte nejaký motoristický sen? Či už z pohľadu fanúšika, komentátora, alebo aj motoristického funkcionára? Kebyže si máš vybrať jednu vec, čo by si chcel? Ja už som si asi všetky sny splnil. Jazdil som na okruhu, jazdil som MX-5, skončil som druhý, takže možno vyhrať ho, ale to už sa asi nezopakuje. Teraz som jazdil na Babe, takže v tomto smere je to takisto splnený sen. Komentoval som Formulu 1, komentoval som 24 hodín Le Mans. Bol som naozaj, po celom svete som cestoval práve s tým motoristickým športom, že v tomto smere už nejaké tie extra sny nemám, ale možno práve ten, že mať víťaza FIA Motorsport Games alebo možno aj olympijského festivalu, pretože simracing bude aj na olympijských hrách, možno časom. To je veľká vec, ktorá sa môže stať. Jednoducho dostať ten slovenský simracing tam, kam patrí a pomôcť mu napredovať, aby sme naozaj boli najlepší. Toto je taký môj sen. Tak budem držať palce. Ďakujem. Jánoš Gravčák, môj host. Ďakujem pekne. A my sa vidíme na budúce.